Ladislav Kamenický ostal v šoku, keď Gröling skritizoval vyplatenie plnohodnotných 13. dôchodkov slovenským dôchodcom. Podľa neho tieto dôchodky idú na úkor mladých ľudí, čo Kamenický dôrazne odmieta. Smer a aj ostatné koaličné strany jasne deklarovali, že 13. dôchodky sú našou spoločnou prioritou. Dôchodcovia si ich plne zaslúžia za to, čo spravili pre budovanie Slovenska, a preto sme ich aj doručili, vyhlásil Kamenický. Tento útok na našich seniorov, ktorí celý život pracovali a prispievali k rozvoju krajiny, je podľa neho neakceptovateľný. A to nie je všetko. Gröling dokonca skritizoval financovanie oslav Slovenského národného povstania a sviatku Cyrila a Metoda. Podľa Kamenického ako bývalý minister školstva